Pekný deň, volám sa Dominika, ale väčšina z vás ma pozná ako pravú veštbu, ale venujem sa aj nehnuteľnostiam a preto som založila tento YouTubeový kanál Domy a nehnuteľnosti. Dnes vám prezradím taký rituály, ktorý vám odporúčam spraviť na nový rok, je najlepšie, a ktorý vám privolá to vysnené bývanie. Čo budete potrebovať? Ja keď aj robím tieto odblokovania priestoru alebo privolávanie nových nehnuteľností vysnívaného bývania, tak klientom dávam takúto obyčajnú nerezovú kľúčenku z nerezovej oceli. Vy si môžete vybrať hociakú kľúčenku, ktorú vy len chcete, a spravíte to, že najlepšie na toho 1. januára chytíte tú novú kľúčenku, ktorú máte, budete ju aspoň chvíľu držať a predstavovať si, ako by vyzeralo to vaše vysnívané bývanie, ktoré si chcete primanifestovať. Naozaj si to vizualizujte, kľudne si môžete k tomu aj zapáliť nejakú sviečočku a potom si dajte tú novú kľúčenku, ktorú máte, keď aj máte ju odo mňa, tak si ju dajte normálne na kľúče a vždy, keď budete otvárať tú svoju nehnuteľnosť, ktorej bývate alebo ktorej ste prenajme, si spomente na tú svoju manifestáciu toho bývania. Stačí iba fakt 3 sekundy a uvidíte, že aj ten vesmír sa spojí, aby vám to splnil. Poďme sa pozrieť, dostala som nádherné kartičky, že ako to dopadne u vás, že či si tú novú nehnuteľnosť rýchlo primanifestujete. Dobre, vyberte si či prvú, druhú alebo tretiu kartičku. Máte vybraté? Ak ste si vybrali prvú, máte tu 5 pentaklov. Táto kartička naznačuje nedostatok viery, taký ten strach, že čo keď sa to nenaplní, čo keď to dobre nedopadne, čo keď nebudem mať dostatok peniažkov. V rámci manifestovania pracujte s tou energiou nedostatku. Je tu veľmi veľký strach o financie, ktorý máte a ktorý si potrebujete doriešiť. Ak ste si vybrali druhú kartičku, je tu 4 pentaklov. Toto ukazuje lepšiu energiu. Tuto ste v takej tej energii, že čakáte na ten správny krok, už peniažky máte, vidíte to pri tej mačinke. Mne to tam ukazuje, že si našporíte na to a dostanete takú dobrú ponuku do 1 roka. A keď ste si vybrali tretiu kartičku, je tu 2 pentaklov. To mi naznačuje pomoc ešte nejakej osoby alebo nasťahovanie sa spolu s partnerom či partnerkou. Takže ja budem veľmi rada, keď mi dolu do komentára aj napíšete, že či sa mi tento výkladík rezonoval. A veľmi pekne ďakujem za každý váš koment, za prihlásenie sa. Písala mi aj moja zlatá klientka, ktorej som pomohla primanifestovať vysnívaný byt pre jej rodinku. Takže keď vy máte nejaký problémik, určite mi napíšte. Majte sa krásne.